Viem, že to bol premiér Slovenskej republiky, mal prsty vo veľa kauzách, privatizoval. Vlastne odstúpil prezident, tak on bol dočasným prezidentom a vtedy tam bola tá kauza s tými Mečerovými amnestiami. O Vladimirovi Mečerovi viem, že bol politik, ale viac som sa o ňom nezaujímala. Všetci vieme, že to bol v tých 90. rokoch taká pre ľudí až, by som povedal, že modla. Bol na čele prvej vlády Slovenskej republiky, neskôr jeho ďalšia vláda sa pokladala skôr za autokratickú a taktiež prispel k tomu, aby sa Československo rozpadlo. O Vladimíre Mečerovi, neviem, možno až tak veľa viem, že mal kauzy s podsvetím. Za jeho vlády bol unesený syn Michala Kovača. Bol som na filme Únos, čiže väčšinu informácií, čo o ňom viem, mám z toho filmu. U nás akože sa vlastne jeho meno ani nechcelo moc riešiť, keďže rodičia majú na jeho vlastný názor. Áno, áno, veľakrát. V negatívnom zmysle väčšinou. Teraz ako bola tie tá kauza, tak sme to prebrali doma s ockom, lebo on sa dosť zaujíma o politiku. Občas zaznelo jeho meno z televízie, ale doma sme ho nejak neriešili. V minulosti, teraz už ani moc nie. Možno áno, ale keď to som bola malá, vtedy som to nevnímala. Do Trenčanských Tepliciach, tu sme sa usadili a ja tu pracujem, žijem. Ja by som tej mladšej generácii chcela dať, podobne ako sama sebe som si dala tým filmom, nejaký kontext. Jednak tej doby, v ktorej sme niektorí z nás vyrastali, niektorí už sú mladší, ani v tom nevyrastali, ale vlastne plody tej doby, to, jak sa tá demokracia u nás zasiala, tak takú ju máme dneska. A myslím si, že na to, aby sme si mohli odpovedať na otázku, prečo sme druhá najskorumpovanejšia krajina v Európe, prečo sa tu dejú takéto veci, ako sa tu dejú, prečo furt máme potrebu vzývať nejakých silných vodcov, tak musíme sa trošku vrátiť späť a pozrieť sa na celý ten príbeh, aby sme si to mohli poriadne uvedomiť a naozaj si odpovedať na tieto otázky. Určite mi to veľmi veľa priblížilo. Som veľmi rád, že som išiel na ten film a naozaj ma to fascinuje, ale teraz neviem, či z toho dobrého alebo z toho zlého smeru. Nevedela som, aký bol, keď bol mladý v tej komunistickej strane a taktiež niektoré detaily, čo sa týka únosu alebo tej noci dlhých nožov. Väčšinou tam boli také fakty, ak sa to dá nazvať faktami, že ktoré sú ľuďom známe. Celkom ma zaujalo to, čo povedal Mečiar o tom, že pán prezident tedajší vedel o tom, že sa to vlastne má stať, čo sa týka toho únosu jeho syna. Vedela som, že zomrel Remi a žiaľ som nevedela, že to súviselo takto s jeho vládou a s jeho počinmi. Všetky tie informácie, ktoré som sa z toho filmu dozvedel, som už vedel predtým. Ako tak verejne vedel klamať a ja by som vážne uverila, kebyže neviem, tie fakty, teraz sa vám to ľahko hovorí, ako... Nezmenil vôbec môj názor. Proste presne to vystihlo asi to, čo ja som si myslel a čo som vedel. Mňa hlavne osobne neviem, či fascinovalo alebo zarážalo, že jeden človek ako mal neskutočnú moc nad celým štátom. Aký to bol neskutočný manipulátor, ale na druhej strane neuveriteľne inteligentný človek, keď vedel, ako a za aké tie nitky ťahať. Bolo tam aj to zlé o ňom, ale nebolo tam aj to dobré proste, tak nebolo tam všetko vystihnuté a hlavne to bolo také chaotické, že nejaká kauza sa začala a nedokončila sa. Vôbec iba ho utvrdil v tom, že bol to zlodej a vlastne nie veľmi dobrý človek pre Slovensko. A veľmi sa mi páčil záver filmu, lebo tam autorka ako keby nadviazala na prítomnosť, že sa môže zopakovať minulosť. Záber z roku 2016, kde pani povie, že na prvom mieste je Fico, až na druhom Svätý Otec. Takže príde mi to, že troška smutné, že ten náš štát sa nejako nepohol. Skôr mi prišlo, že ten film nabádal k nejakému názoru. Úplne som sa s tým nestotožňovala. Ako, a nie som ani za, ani proti, ale ona tam vyjadrovala svoj subjektívny názor na ňo, hej? Mám taký názor, že chcela by som sa určite dozvedieť pravdu o tom všetkom. Ja sa v tom filme vyskytujem, hovorím tam celý vlastne svoj nejaký osobný príbeh, ktorý sa toho týka. Tým pádom sa vyhýbam všetkým obvineniam, že to je neobjektívne, lebo ja som sa ani nesnažila o to, aby to bolo niečo, čo si akože založí Ústav pamäti národa. Nesnažila som sa o investigatívu, o hrozne objektívnu reportáž. Je to film s jasným pohľadom. Akože mňa na dejiny, na vôbec akože vyrastanie v tej dobe a na to, čo sa tam vlastne dialo v tej politike. A dúfam, že v tom filme je aj taký ako priestor na to, nech si ten divák trošku pospája aj veci sám. Že nemyslím si, že to je úplne tak, že mu všetko hovorím.